Drahí priatelia, ja vás opäť vítam pri ďalšom krátkom zamyslení na tému kliatby a prekliatia. Večera pánova. Je to sviatosť, ktorú poznáme asi v každej kresťanskej cirkvi. Má rôzne formy, variácie. My dnes nebudeme hovoriť o tom, ktorá z týchto foriem je tá správna, mali by sme ju nasledovať. Skôr sa budeme venovať vyjadreniu Apoštola Pavla, jednému veľmi silnému vyhláseniu, kde Apoštol Pavol vraví, že z Večere pánovej si môžeme odniesť nie len požehnanie, ale taktiež aj prekliatie, ak ju príjmame nehodne. Otvorme si teda prvý list Apoštola Pavla Korintianom, 11. kapitolu, kde budeme čítať od 26. po 30. verš. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť pánovu až dokiaľ nepríde. Takže ktokoľvek je tento chlieb alebo pije kalich pánov nehodne, bude vinným tela a krvi pánovej. Ale nech skúša sám seba človek, a nech tak je z tohto chleba a pije z tohto kalicha. Lebo ten, kto nehodne je a pije, je a pije si súd, nerozsudzujúc tela pánovho. Preto je medzi vami mnoho slabých a chorých a mnohí spia. Apoštol Pavol veľmi krásne nadviazal verš na verš. V 26. verši nám najprv definuje večeru pánovu a vraví, že keď príjmame chlieb a víno, tak tým zvestujeme smrť Ježiša Krista. To znamená v 27. verši, že ak nehodne príjmame chlieb a víno, tak sme vinní zo smrti Ježiša Krista a to tak, ako by sme ho zabili. A my svoje meno môžeme kľudne napísať vedľa tých, ktorí ho pribili na kríž, či vedľa Piláta, či členov Sanhedrinu, ktorí vydali príkaz na ukrižovanie. No a potom prichádza 28. verš, ktorom Apoštol Pavol vyzýva, aby sme sa preto zamysleli nad svojim duchovným stavom. Aby sme preskúmali svoje svedomie, či dokážeme hodne brať večeru pánovu, bez toho, aby sme si kliatbu odniesli z tejto sviatosti. Apoštol Pavol veľmi krásne nadviazal verš na verš. Najprv nám 26. verši vysvetlil, že ak príjmame chlieb a víno, tak tým zvestujeme smrť Ježiša Krista. Následne v 27. verši nám vraví, že ak nehodne prijímame chlieb a víno, tak sme vinní zo smrti Ježiša Krista a to tak, ako by sme ho sami boli zabili. Potom v 28. verši nás logicky vyzýva k tomu, aby sme sa zamysleli sami nad sebou. Aby sme spýtovali, skúmali svoje svedomie, za kým srdcom my teda vlastne prichádzame na tú večeru pánovu. No a v 29. a v 30. verši hovorí o súde a o troch podobách tohto súdu alebo prekliatia, kliatby, ktorú si z tejto slávnosti môžeme odniesť. No a toto je už trošku zvláštne, to je veľmi zaujímavé. Prečo? My keď čítame starý zákon, nový zákon, alebo sa pozrieme na to, ako to dennodenne funguje v tom našom živote, tak zistujeme, že ľudia hrešia, ale súd neprichádza hneď. Dokonca samotný Kristus povedal, že keď príde druhý krát, tak až vtedy odplata príde spolu s ním. A my dnes sme skutočne svedkami toho, ako mnohí ľudia hrešia až to do neba volá, ale zomierajú vo vysokom veku, zomierajú v bohatstve, majú veľa potomkov a teda skutočne zostáva v platnosti ľudová múdrosť, že Božie mlyny melú pomaly, ale isto. No ale žiaľ je to niekedy veľmi pomaly. Ale v tom 29. a 30. verši Apoštol Pavol vraví, že ak kresťan príjima nehodne večeru pánovu, tak súd prichádza hneď. Odplata, kliadba prichádza hneď po tejto slávnosti a to v troch podobách. Tá prvá je slabosť, druhá je choroba a tretia je spánok. Vykladači sa nevedia zhodnúť nad tým, či Apoštol Pavol hovorí v telesných výrazoch, v telesných e, medziach a teda spánok znamená telesnú smrť alebo hovorí v tej duchovnej oblasti. Ja sa skôr prikláňam k tomu, že apoštol Pavol hovorí e, z duchovnej oblasti a o chvíľku aj vysvetlím prečo. Skúsme si teraz definovať, kto sú to. Slabí, chorí a spiaci korintiania. Slabí. Sú to duchovne slabí kresťania. Tí, ktorí nedokážu pevne stáť v princípoch svojej viery. To znamená, že keď príde vietor či búrka v podobe ťažkosti a skúšok, tak to s nimi len tak na tom mori zamáva. Chorí sú tí, ktorí sú nakazení hriechom. Ježiš v Lukášovom evanieliu v 5. kapitole v 31. verši vraví, že zdraví nepotrebujú lekára, ale chorí neprišiel spravodlivých, ale hriešnikov volať ku pokániu. Ježiš teda robí veľmi jednoduchú rovnicu a to zdraví je spravodlivý a chorý je hriešnik. No a teda choroba je hriech. Niekedy sa stáva, že kresťania sa modlia, postia, čítajú Bibliu len, aby zvíťazili nad nejakým hriechom. Kazatelia na nich vkladajú ruky, modlí sa celé zhromaždenie, ale víťazstvo neprichádza. No a poštol Pavol vraví, že možno jeden z dôvodov je ten, že nehodne príjmaš večeru pánovu a si teda vinný zo smrti Ježiša Krista. A potom prichádza tretie prekliatie, a ním je spánok. A poštol Pavol nemá na mysli to, že korentiania nespávajú 8, ale 12 hodín. Nemá na mysli ani spánok ako fyzickú smrť, pretože on ich v tej 11. kapitole vyzýva k pokániu. A poštol Pavol tu hovorí o duchovnom spánku. To znamená, že hovorí o tých, ktorí duchovne nerastú, ktorí zaspali, ktorí nedonášajú ovocie, pretože neprebieha rast. A ovocím ducha je čo? Láska, pokoj, milosrdenstvo, odpustenie. No a namiesto toho prinášajú ovocie tela. A to sú zvady, hádky, nepriateľstvo. Pozor, nie je tu reč o tých kresťanoch, ktorí na vonok v zbore sa nevykazujú žiadnu aktivitu. Nie. Môžu to byť tí, ktorí majú funkcie. Môžu to byť tí, ktorí sa zapájajú do evangelizácie ale po ich živote je vidieť, že ako by boli zrodenými kresťanmi. Ako by sme ani vôbec nemohli povedať, že kresťanmi sú. Možno ústami áno, ale životom, správaním, chovaním sa ani nie. A tak, keby prišla smrať, zastihla by ich nepripravených. Pozrime sa teraz na to, čo to vlastne znamená nehodne príjmať večeru pánovu, pretože navok je to taký veľmi teoretický výraz. Pozrieme sa na to zo samotného kontextu 11. kapitoly. Nebudeme plávať v iných biblických veršoch, ale pozrieme sa priamo na to, čo Apoštol Pavol písal tomuto zboru. Prečítajme si napríklad 18. verš. Lebo najprv, keď sa schádzate v zbore, čujem, že sú roztržky medzi vami a čiastočne tomu aj verím. Apoštol Pavol vraví, že problém je v nevyrovnaných narušených vzťahoch. No a možno si poviete, no je tam toho, no narušené vzťahy. Kto dneska nemá narušené vzťahy? Všetci majú narušené vzťahy. No ale práve, že je tam toho. Pretože my v cirkvi sa oslovujeme brat, sestra. To znamená, že my sme súrodencami. Ale akým spôsobom? No vďaka preliatej krvi Ježiša Krista my sme sa stali pokrevnými príbuznými. A ak ja prídem na večeru pánovu, kde si pripomínam, že Kristus za mňa prelial svoju krv a on tú krv prelial aj za môjho brata, aj za moju sestru a ja ju mám v nenávisti alebo ja s ňou mám narušený vzťah a ja si ho nechcem dať do poriadku, tak to je to isté, ako by som sa postavil pred Krista, ako by som sa postavil pred kríž a naplul Kristovi rovno do tváre. To je zneúctenie samotnej večere pánovej a je to hrubý výsmech Ježišovi Kristovi. Ďalej budeme čítať od 20. po 22. verš. A teda, keď sa dovedná schádzate, nie je to jesť večeru pánovu. Lebo jeden každý si vopred vezme, čiže zje svoju vlastnú večeru pri jedení a potom je jeden lačný a druhý opilý. Lebo veď, či nemáte domov, kde môžete jesť a piť, a či pohradate církvou Božou a zahambujete tých, ktorí nemajú, čo vám mám povedať? Či vás mám chváliť? V tejto veci nechválim. A poštol Pavol tu teda vraví minimálne o dvoch ďalších problémoch, kvôli ktorým nehodne príjmali večeru pánovu. Ten prvý je, že oni si z, večernej, z večere pánovej niektorí robili kultúrne podujatie, kde prišli priam až opity pre nich večera pánova stratila zmysel. Oni tam prišli kvôli tomu, aby sa najedli a napili. No a potom druhý problém, kvôli ktorému nehodne prijímali večeru pánovu, je, že oni ignorovali materiálne, teda fyzické potreby svojich chudobných, nemajetných bratov a sestier v cirkvi. Videli, že oni nemajú, ale ich to vôbec netrápilo. On prišiel s plným žalúdkom a tam, že niekto lačný sedí a nemá si čo dať do úst, to, to už jeho problém nie je. A teda kvôli minimálne týmto trom veciam, narušeným vzťahom e, večere pánovej ako kultúrneho podujatia a ignorácie materiálnych potrieb chudobných členov zboru a poštol Pavol vraví, že nehodne príjmajú večeru pánovu a odnášajú si súd, teda prekliatie do svojich domovov. A tak povstáva posledná otázka. Možno bude lepšie, ak nebudem brať večeru pánovu, aspoň toľko nenahreším. No, ja skutočne neviem, čo je horšie. Či nebrať večeru pánovu, alebo brať nehodne večeru pánovu. Ak beriem nehodne večeru pánovu, odnášam si jedno z troch prekliatí. Ale ak vôbec neberiem večeru pánovu, tak čo tým vlastne ja hovorím nebe sám? Ja tým hovorím, že mám hriech, ktorý si uvedomujem, spýtoval som si svedomie, našiel som, že v mojom srdci je nejaká nečistota, no ja sa jej nechcem zbaviť. Ja ju nechcem riešiť a preto ja radšej nepôjdem na večeru pánovu. To ale znamená, že človek, ty si nepripravený. Ak príde smrť, ak príde Kristus, ty si nepripravený, ty žiješ vo vedomom hriechu, z ktorého nechceš činiť pokánie a ako by si to pokánie mal činiť, ty radšej nepôjdeš na večeru pánovu. Pamätám si, ako pred začatím bohoslužby, kedy sme mali večeru pánovu v zbore, ku mne ako zakazateľom prišla jedna sestra a hovorí mi, brat kazateľ, ja mám problém, ja neviem, či môžem brať večeru pánovu. A hovorí mi, ja, čo sa stalo? Prečo, prečo, si v rozpakoch? A ona mi hovorí, ja som sa strašne povadila s mužom. Ja som sa povadila s manželom a ja som si spýtovala svedomie a ja som aj uznala, že som urobila chybu a chcela by som sa mu ospravedlniť, ale ja už som to ráno nestihla. A hovorí mi, ako si to nemohla stihnúť. No a jej manžel nebol členom spoločenstva, patril k inému vierovýznaniu. No ona mi hovorí, no vieš, tak ráno sme vstali s deťmi rýchle raňajky, rýchle ich naobliekať, bo sadli sme do auta a ledva, ledva na čas sme prišli do toho zboru. No a manžel ešte spal, ja už som ho budiť nechcela, aj tak som nemala na to čas, ale ja, ja som v srdci presvedčená, že som urobila chybu a ja sa mu chcem ospravedlniť. A hovorím v poriadku ty vo svojom srdci si si urobila poriadok, tak ako vraví apoštol Pavol, spitovala si si svedomie, zistila si, že je tam niečo nečisté, ty si to olutovala. Technicky si za svojim mužom nemohla ešte ísť, ale po večeri pánovej choď. Aby si nebola v Božích očiach nájdená ako farizej, príjmi večeru pánovu, no po večeri pánovej urob to, čo sa odohralo už pred ňou. A to, že si činila pokánie. Ukáž to aj tým skutkom, že pôjdeš za svojim manželom a ospravedlníš sa mu. Taktiež keď som jednu pani pripravoval ku krstu a hovoril som jej o význame večere pánovej, prvá vec, čo urobila pred večerou pánovou, je, že šla za svojimi priateľmi, šla za ľuďmi, s ktorými mala rokmi nevyrovnané vzťahy. Ona prišla, ona sa im ospravedlnila, dokonca ešte aj vtedy, keď uh, videla, že chyba nebola na jej strane, ale ona tak veľmi túžila dať si vzťahy s ľuďmi do poriadku, že radšej zobrala na plece to bremeno, že celý ten konflikt medzi nimi roky dozadu vznikol kvôli nej, len aby sa tie vzťahy dali do poriadku. A ja keď som to počul, ja som bol v šoku a vravím si, Pane Bože, keby každý s takýmto strachom Božím pristupoval k Večeri Pánovej, to by nikto nežil v prekliati, ale každý by si odniesol zázrak uzdravenia a odpustenia. A tak, priatelia, riešením podľa poštola Pavla i Písma svätého nie je nebrať Večeru Pánovu, ale riešiť problém, kvôli ktorému ja tú Večeru Pánovu brať nemôžem. A tak si môžeme všetci zo zborového spoločenstva z tejto slávnosti odniesť jedno veľké požehnanie. Sviatosti z tejto slávnosti. Apoštol Pavol sa vyjadruje veľmi logicky a nadvezuje v... Apoštol Pavol veľmi krásne. Apoštol Pavol nadviazal...